Halo, 14. október 2025. Bolo teraz stacionárne Pluto, takže bolo to teraz cez víkend a prejavovalo sa to rôzne. Takže ľudia si mohli všimnúť, že možno sú trošku viac mimo a prehlbujú sa do kríz, do smútkov, do depresií, alebo že im skrátka niektoré veci unikajú. Takže bolo to teraz vlastne cez víkend, sobota, nedeľa a šťastí aj pondelok. Čo sme videli vlastne na podmaze Matrixu, bola zrážka dvoch vlakov, áno. Toto bolo hneď v pondelok ráno. Takže toto bola ešte energia stacionárneho Pluta. Pretože ten Pluto, on bol retrográdny a jak sa vlastne ako keby tak vracia a mení smer a už ide ako keby dopredu, tak on tak chvíľku zastane. Ona, tá planéta, nezastane v skutočnosti, ale prosto sa to volá stacionarita. Trošku ako keby zmení tú dráhu, áno. A práve tento pohyb, keď sa ako keby tá planéta tak natáča i na iný smer, tak tam sa dejú rôzne veci. Takže vlastne zrážka dvoch rýchlikov, to bolo hneď v pondelok ráno. No a takto. Takže neviem, aký ste mali víkend, ale ja som skoro pripálila v sobotu pánvicu. Prosto som si zdriemla a večer a potom si hovorím, idem si urobiť čaj. A poznáte to, keď zapnete sporák, zapnete tam nejakú tú platničku a omylom zapnete inú a čakáte, že ten čaj začne akože to tam bublať, áno. A pretože my už dávno nepoužívame konvicu rýchlovárnu, ale varíme to v takom malom útulnom, smaltovanom takom tom varníku našom. A to sa veľmi rýchlo uvarí. Tá voda je fakt veľmi rýchlo uvarená. No a ja som to tak dala variť a chvíľku pozerám, že však sa to nezohrieva. Ale potom som započula také zvláštne zvuky a to už bola pánvica, ktorá bola odstavená na druhej platničke a práve tam to bolo zapnuté ako keby na ten čaj. Ja som to pomýlila, tak som si hovorila, aha, jasné, dobre, tak som sa hneď rýchlo zobudila. Hneď ma to prebralo. No a takto. Takže trošku je tam taká značka na tej našej pánvici. A áno, proste aj takto sa prejavuje stacionárne Pluto. Prosto človek sa nejakým spôsobom zabudne a môže sa stať katastrofa. Druhý deň sa stalo niečo podobné, podobné na túto tému, takže už bolo všetko vypnuté, už sme išli jesť a zrazu ani neviem jak, proste keď som utierala vlastne ten sporák, tak som tam niečo ťukla a znovu sa tam začalo niečo škváriť, takže to bol druhý deň. Takže áno, takže máme aj na hrnci takú malú značku, takže toto bol náš víkend. No a v pondelok vlastne bola tá informácia publikovaná, že zrážka dvoch vlakov. Takže jeden išiel z Košíc, druhý išiel naopak. A len čo vyšiel ten vlak z Košic vlastne z tunela, tak bum, nastala strašná zrážka. Takže niektorí ľudia to popisovali, že ich vymrštilo zo sedadla a
vymrštilo ich na to ďalšie sedadlo ako keby oproti. Niektorí mali šťastie, pretože oproti nikto nesedel a hodilo ich to na sedačku. Niektorí nemali to šťastie a odhodilo ich na niekoho iného, na spolucestujúcu, takže veľká akcia, vlastne teraz to bolo v pondelok. Takže takto. Pluto v každom prípade už ide v tom svojom smere. Takže áno, je to tak, tá astrológia nezvratne pracuje, nezvratne, kohokoľvek mapu si pozriem, takto nezvratne pracuje, je to naozaj tak. No a keď sa pozrieme do minulosti, tak prosto boli tu také vážne tranzity, napríklad bol Mars v konjunkcii s Ketu s južným uzlom, to bolo vlastne ešte v auguste. A ja som to hovorila, že vlastne tento tranzit tu bol v tom čase, keď spadli dvojičky, no spadli, oni nespadli len tak, že náhodou, ako vieme, ale proste keď sa to stala táto tragédia s dvojičkami, tak presne to bol ten istý tranzit. Takže prešiel nejaký čas a ja som si aj hovorila, to je zvláštne, že by tá astrológia tak nebola celkom presná, pretože naozaj to nadväzovalo vlastne práve na tento rok, na tento pád dvojčiek. A teraz vlastne v auguste tak trošku sa predpokladalo, že sa niečo stane také podobného ako 11. september, áno. Takže prešiel nejaký čas a bum, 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 10. septembra sa stalo to, čo sa stalo. Ten útok vlastne na toho Charlieho Kirka. Takže áno, dokonca aj dátumovo to presne sedí. Neviem, či ste videli ten film, ktorý som tam dávala. Je to zaujímavé, pretože ten film vznikol v roku 1998 a pozerala som sa na Charlieho Kirka. On bol narodený v roku 1993. Takže keď si to tak spočítame, 3, 4, 5, 6, 7, v roku 98 mal 6 rokov, takže to ešte nikto nemohol tušiť ani, že niečo také bude a čo on bude robiť, tento Charlie. Prosto zrejme tento scénar niekto ako keby vytiahol z tej akašickej knižnice, z ktorej odčítavajú aj jasnovidci. A takto sa to proste stalo. Takže áno, je to tak. Takže to je na margo vlastne tohto. Takže tento tranzit, áno, bol taký. Mars, konjunkcia Ketu, presne to nadväzovalo na tie dvojičky a aj teraz trošku s oneskorením. Ono totižto v tej našej hmote sa to niekedy tak deje a s týmto sa stretávam, pretože ľudia mi často hovoria, povedala si toto a vôbec sa to nesplnilo a my sme mali také super dni a super dovolenky a nič také nebolo, nič také sa nedialo. No, ale prejde nejaký čas a až potom vlastne sa začnú tie udalosti miesiť. V tej hmote vlastne všetko ako keby prichádza neskôr. Aj keď je spln, tak mnohí ľudia hovoria, ja nič nemám, ja sa dobre cítim, perfektne sa cítim, tak som to chcela povedať. Ale potom vlastne vidíte, že práve po tom splne, niektorí ľudia práve po tom splne majú tie zase svoje stavy, udrie im to na citlivé miesto, alebo proste necítia sa dobre, sú nadmerne unavení. Takže to prichádza častokrát s oneskorením všetko. Takže takto. Bol teraz ešte taký zaujímavý fenomén, zaujímavé video. Sledujem teraz dosť Roberta Bernatoviča, pretože on tam má zaujímavé veci. Robert Bernatovič je taký kamarát v podstate poľského jasnovidca Krištofa Jaskovského a on skúma záhady celkovo
záhady všeobecného charakteru. Takže teraz tam ukazoval ľudí, teda fotky ľudí, ktorým sa fotky znakov. Boli to ľudia, ktorí z ničoho nič zrazu videli na svojom ramene, väčšinou ľavom ramene alebo pravom ramene, väčšinou na ramene teda, to som chcela povedať, tak z ničoho nič sa im urobil taký zvláštny znak. Takže vyzerá to ako kolo, ktoré má, počítala som to, je to presne 12 lúčov. A takýchto ľudí pribúda v Poľsku, takže neviem, ako je to na Slovensku, v Čechách, keď máte takéto niečo podobné a zrazu sa vám niečo takéto na koži zjaví. Ono to tak je skôr pod kožou. To je vyslovene ako nejaká pečiatka. Je to vyslovene ako nejaká mimozemská stopa, ktorá dáva určité kódy. Možno nám to chce niečo povedať, možno to chce tým ľuďom niečo povedať konkrétne. Pozerala som sa na symboliky, zatiaľ som to až tak neprebadala, ale Indovia majú niečo podobné a tá 12 vraj údajne súvisí s 12 úrovňami bytia. Tá 12 vlastne tiež má svoj zmysel, pretože je 12 astrologických domov, áno. Keď máme astrológiu, ten kruh v aplikácii, tak tam je 12 domov. Máme telo, potom financie, komunikácia, rodina, tvorivosť, 6, práca, rutina, 7, partnerstva, zmluvy, 8, skryté veci, peniaze iných tiež, 9, nejaké cesty, filozofie, školy, systémy, 10, kariéra, 11, priatelia, no, kolektívna energia, 12, dom izolácie, okultizmu, magie, spirituality. Takže máme 12 tém, ktoré zahrňajú celé naše bytie a celý náš matrix. Indovia majú taký tiež podobný symbol, ale nevyzerá to tak celkom ako toto kolečko, ktoré ukazuje tam Robert Bernatovič. Takže keď ľudia niečo také majú na Slovensku, v Čechách, tak určite mu napíšte, ozvite sa mu tam na ten jeho e-mail alebo možno aj na telefón. Takže je to veľmi zaujímavé. Takže tento znak vzniká veľmi náhle a ľudia pocítia také pálenie, keď ho dostanú. Takže je tam taký príbeh ženy, ktorá je učiteľka, je jej tak nejak horúco, zrazu otvorí okno a bum, strašne ju niečo začne piesť, začne si to škrabať, príde domov a jej priatelia zistia vlastne, keď si dá tričko a prezlečie sa do domácich vecí, že toto nevyzerá ako nejaký znak od komára alebo štípanec. Je to proste normálny vzor, ktorý je pod kožou. Takže skúšajú jej to zotrieť, ono to nejde samozrejme. Takže Bernatovič teraz zbiera takéto rôzne príbehy takýchto ľudí a je to veľmi zaujímavé. Takže toto všetko aktuálne beží. Takže samozrejme v tom našom živote bežia tie naše témy vnútorné a potom beží ten vonkajší matrix, áno. Takže čo by som chcela dnes vám povedať, že teraz ako som začala si prekladať vlastne jednotlivé taroty, tak ma to dostalo viac do toho zdroja. Som si istá, že tarot napája na vesmír a je to nejaký kód vesmíru, pretože tam je uložené všetko. Tam sú všetky situácie, ktoré môžu nastať. Je tam viac, ako si myslíme. A v okamihu, keď som preklikla na ako keby ten podmas Matrixu, na nejakú politiku alebo tak som hneď cítila, že toto je úplne iný svet. A
v podstate už som nedokázala sa ani nejak dlhšie pozerať na Jackovského, lebo on tam stále dáva tie vojny a stále tam odčítava ten Irán a Izrael. A som si hovorila, nič nové, však toto už proste hovoril, toto už sa očakáva, nič tam nové není, takže jedno dohorieva, druhé začína. A jednoducho stále tu niečo bude na tej osi. Tu treba pochopiť, že ten Matrix má stále nejakú skrytú ruku, ktorá tu pracuje. A my môžeme len nejakým spôsobom kľúčkovať. Takže čo som si všimla, že politika oberá ľudí o silu a to je taká základná vec. A potom politika je dobrá pre takých ľudí, ktorí odmietajú zobrať za svoj život zodpovednosť a chcú to hodiť na ten vonkajší svet. Nedarí sa mi, lebo. Takže je to vlastne tematika síly. Budujme sílu a naozaj sa snažme zlepšovať. Snažme sa zlepšovať aj v tých spirituálnych schopnostiach, viac sa napájať na ten zdroj, intuíciu, pretože prosto tá technológia nám ničí imagináciu, ničí nám kreativitu. Takže asi takto by som to povedala, že toto som odpozorovala. Pretože my ľudia strácame sílu, naozaj strácame sílu. Ten vonkajší svet stále sa nás snaží presvedčiť, že proste je tu strach a musíme niečo robiť. A stále je to tematika síly. Sila. Takže áno, je to tak. A bol teraz ten proces s tým útočníkom, čo sa pokúsil zastreliť Roberta Fica, politika Roberta Fica, pre tých, ktorí nevedia, pretože ma sledujú ľudia aj spoza hraníc. Takže bol teraz ten proces, no a neviem, či ste to videli. Ja som si vypočula asi 2 minúty z tej úvodnej reči tam, toho cintulu, toho nešťastníka, ktorý proste úplne pokrčil svoju realitu a hovorí, že mal to právo urobiť, pretože na Slovensku sa žije ťažko. Úplné rozprávky proste. Prosto sa snažil presvedčiť tých ľudí, že on bol v práve a aká to bola nespravodlivosť, aké nespravodlivosti on videl a proste aký ťažký on život mal. Takže snažil sa hrať na city, dával do toho psychológiu, samozrejme má celkom dobré rečnícke schopnosti, bol to človek, ktorý chcel písať knihy a uverejňovať básne. Zaujímavé ale je to, že veľa ľudí ho neprekúklo a mnoho influencerov, nebudem ich menovať konkrétnymi menami, pretože mi to za to nestojí, tak sa priklonilo práve na tú stranu tohto páchateľa, že áno, on má pravdu, žije sa nám ťažko. Ale prosím vás, v každej domácnosti je jedno auto, ak nie 2 autá. Každý mladý človek má dnes buď iPhone, alebo kvalitný mobilný telefón, alebo kvalitný počítač. Prosím vás, toto je chudoba. Toto je chudoba. Ale áno, akože sú ľudia, ktorí majú iné pomery, určite áno, beriem to, že áno, ale nebudeme sa tu predsa teraz strieľať len preto, že niečo si myslíme iné. Chcem tým povedať ale to, že presne toto sa deje a politika robí z ľudí vlastne 2 tábory, robí z ľudí nepriateľov, áno, a rozoštváva ľudí. Takže tento úbožiak naozaj si tak nejak pokrčil tú svoju realitu a ja neviem, či ho niekto presvedčil, alebo proste nechal sa rozoštvať, nechal sa ovládnuť touto temnou energiou a skrátka urobil to, čo urobil. Mohol si užívať ešte krásny život, mohol písať básne, mohol všetko možné, mohol robiť, mohol sa rozvíjať, mohol písať knihy. Prosto
ak by nebol zaangažovaný do politiky. Takže to je presne to, čo ja stále hovorím. Je to tematika sily, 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 sily. Ak si niekto myslí, že všetko záleží vlastne od politiky, tak tá politika a ten vonkajší matrix mu zobral silu. Prosím vás, je to tematika sily. Budujme si silu, budujme si vlastné svetlo a ja to teda rozhodne cítim, že keď som napojená na tie vizualizácie, prácu s farbami, nejaká tvorivosť, knihy, tak som veľmi spokojná, som v harmonii. A ako náhle niekto na mňa vychrlí tie pasce Matrixu, tak začínam sa cítiť tak stiesnené. No prečo? Pretože tam sa to stále točí dookola, je to stále na tých strachoch, stále. A musíme sa poučiť z minulosti. Všimnime si, že vlastne bola tu koronavírusová a nič také sa nestalo. Takže boli tu strašenia, že budeme chodiť do obchodu len s nejakým zdravotným preukazom. Bola to pravda? Nebola. Bola to len dočasná hra, nejaká skúška, čo to ľudstvo dá, ako sa s tým vysporiada, nejaká energia sa s tým pohrala proste. No, ale nič také sa nestalo. Ale krásne to tam pracovalo, ako sa ľudia báli smrti, choroby, bolesti, proste všetko prvá čakra. Istoty, zmiznú nám istoty, nebudeme môcť cestovať, áno. Čo sa také teraz deje? Ľudia cestujú ďalej. Čiže toto sú všetko vyrobené veci. Samozrejme sú tu určité tendencie, sú tu určité scenáre, ale ono sa ten vesmír s tým popasuje aj z časti sám, si myslím. Proste všetko sa nejakým spôsobom vyrovnáva. Takže nedajte sa obalamutiť, pestujte si svoje svetlo a nezabudnite na svoje zdravie. No a ja vás už pozdravujem. Inak keby ste chceli astrológiu, taký tarotový výklad s vašou konkrétnou otázkou, tak mi určite napíšte. To sa vlastne týka aj ľudí, ktorí ma sledujú spoza iných krajín, áno, z iných krajín. Takže vieme vám to potom poslať e-mailom, vlastne celý ten výklad a takisto aj video, ktoré si proste viete pozrieť doma pohodlne. Takže či ste na Slovensku alebo nie ste na Slovensku, všetko sa dá vlastne cez ten internet zrealizovať. Takže toto som vám chcela povedať. Skúste mi napísať čo najvernejší váš príbeh. Niekedy sa ľudia zľaknú, že mám konkrétne otázky, áno. Proste tak sa zľaknú, ale skúste sa vcítiť do mojej kože, že denne mi píše strašne veľa ľudí a ja potrebujem naozaj sa dostať k tej základnej informácii, ktorú riešite. Takže veľa ľudí napríklad teraz rieši vzťahy, ale keď ľudia hovoria, že chcem výklad na vzťah, tak ja potrebujem vedieť, čo tam je konkrétne, či to je len taký skrát, alebo je to niečo dlhodobé, alebo je tam nejaká manipulácia a vy sa bojíte z toho výjsť. Pretože vtedy sa pracuje lepšie aj s tými kartami a je to také jasnejšie a ja viem, na akú tému sa mám sústrediť. Takže keď to neviem, samozrejme, tak hovorím intuitívne to, čo tam vidím a prosto je to skrátka lepšie, keď mi pošlete čo najviac informácií. Nemusia to byť nejaké dáta, to určite nie, ale teda dátum narodenia áno, dátum, miesto a čas narodenia, ale musí to byť váš nejaký hlboký vhľad do toho problému, ktorý riešite. Takto sa mi s tým veľmi dobre potom pracuje.
pretože ja sa na to naladím a potom samozrejme prichádzajú niekedy aj také odpovede, ktoré dostávam v snoch. To sa mi veľakrát stáva, keď tu mám rozložené karty a jeden deň urobím výklad na tú tému a potom vlastne ešte druhý deň dorábam video ohľadne vášho kódu, číslic, všetko to tam proste pospájam, ale najskôr si samozrejme musím to dať do hlavy a musím sa na to nacítiť. A častokrát vlastne ja tú odpoveď dostávam aj cez sny, niekedy aj tak, že sa ako keby v tom sne viem vcítiť do toho človeka a ako keby ten sen mi ukáže, že v čom asi ten človek je. Takže buďte úprimní, ja som úprimná, tak aj vy buďte úprimní. No a určite to za to stojí, pretože aj my sme si zlepšili život, spálim veľmi týmito náukami, takže teraz dosť študujem tú vedickú astrológiu, tá ma baví, je to proste náuka, ktorá je na celý život, takisto tarot a učíme sa nové veci a veľmi nám to ako keby zlepšuje neustále život. Poznaj seba a zmeníš svet, ako sa hovorí, pretože častokrát ľudia proste jednoducho chcú sa prispôsobiť tomu okoliu, ale opomínajú vlastne ten svoj kód. Keď neviete presne, že ako s tým pracovať, tak je to ťažké, pretože možno sa budete prispôsobovať, ale život nie je nejaká tabuľka, kde sa vieme vtesnať do nejakého návodu z časti. Áno, v rámci nejakých konštelácií a súradníc, ale každý má nejaký iný koktejl tých elementov, planét a tak ďalej a tak ďalej. Takže lúčim sa s vami, majte sa krásne a snažte sa dostávať do tých dobrých emócií. Večer, keď zaspávate, tak sa snažte pracovať s predstavou, snažte sa si zvedomovať veci, ktoré sa vám podarili a ktoré chcete. Nie, čo ste nestihli, niečo bude zajtra, snažte sa to dávať do veľmi žiarivých farieb a to isté vlastne sa dá robiť aj v bdelom snení, áno? Takže tie reality sa môžu prelínať. Takže majte sa krásne, pozdravujem vás, bye bye.